Som podporovateľ Lisabonskej zmluvy. Námietky pána prezidenta Klausa samozrejme rešpektujem, ale nesúhlasím s nimi. Pretože Lisabonská zmluva je v poriadku, nezakladá žiadne také nebezpečenstva, ktoré má v predstave pán Klaus. Dokonca pán Klaus by som povedal, že v tom prípade trpí až akýmsi stihomamom. Nič z Lisabonskej zmluvy, čo by mohlo poškodiť Slovenskú republiku alebo Českú republiku, nevyplýva. V tomto prípade si myslím, že Václav Klaus postupoval tak, že vo vnútri je odporcom Lisabonskej zmluvy, ako celku s ňou nesúhlasí. No a teraz si už len hľadal zámienky, ako to vyjadriť. U nás na frakcii sociálnych demokratov je samozrejme k tejto špekulácii Václava Klausa veľmi negatívne stanovisko. Nepovedal by som, že to poškodzuje Českú republiku ako celok. Moji kolegovia to chápu tak, že je to taký osobný avanturizmus Václava Klausa, pretože vlastne celá ratifikácia prebehla vo vláde, prebehla v Českom parlamente, prebehla v Senáte, takže teraz je to len taký kapric prezidenta.